Vila Kotlina je na predaj. Len 5 minút bicyklom alebo 15 minút pešou chôdzou od Belianskej jaskyne sa nachádza kotlina. Ale nie tam moja kotlina, ale Vila Kotlina. Šesť typovo rôznych apartmánov, z ktorých každý má svoj vlastný štýl. Aktuálne vila slúži ako investičná nehnuteľnosť, keďže sa prenajíma a svojou polohou zabezpečuje prísun nových a nových hostí. A samozrejme tento wellness s infra a fínskou saunou si môžete vychutnať sami pre seba, či už so svojou rodinou alebo priateľmi. A to všetko v lone tatranskej prírody. Táto vila nie je iba stavba v lese. Táto vila je miesto, kde sa snúbi výnimočná kvalita s výnimočnou lokalitou. Pálenkáreň, partystan a dve kempingové miesta pre karavany robia z tohto prostredia ideálne miesto na party a zážitkové ubytovanie v nefalšovanej tatranskej atmosfére.
Tak dúfam, že už to máte zapísané. Vila Kotlina je na predaj. Moje meno je Tomáš Havala a som realitný maklér spoločnosti Premium Living a rád vám to tu ukážem. Počuli ste? Už aj vtáčiky to spievajú. Vila Kotlina je na predaj.